Doviezol som parci Audinu zo Švajcu, čo sa potom dialo, podobá sa Kinder vajcu. Dúfal som, že pôjde všetko už hladko, tá Audinka však bola samé prekvapko. Bola to hneď láska na prvú obhľadku, nestíhal som pozrieť, či je všetko na poriadku. Ale Abdo mi tak presvedčivo hovorí, story, že je fajn, že menili sa motory. Pozerám sa, čo má našľahané na tacháči, rozum vraví, no srdiečku sa veľmi páči. Tak zaplatím a dupnem na plyn poriadne, balím kufre, valím, nejako to už dopadne. Audi Avant 2.0 a turbo diesel, kde sa nabral, neviem, čumí na gumy ten fízel. Neotváraj na mňa hubu ako hroch, však tie rozmery mám zapísané v papieroch. Parkujem a chválim si ten automat, keď len mrknem z okna von, dostal som šachmat. Lebo išli okolo dva krásne výstrihy, jednu pusu dal mi obrubník a 3 rihy. Stále patálie, vypadla mi vlasov stovka, nervy v kýbli, Audinu mi vozí odťahovka. Sotva ju opravím, keď som bez koruny, snáď dovtedy nezožerú mi ju kuny. Všetci špecialisti, čo s ňou prišli do styku, zrejme z dráčika majú diagnostiku. Až po roku dali príbehu bodku, keď vymenili chybnú riadiacu jednotku. Bolo mi to treba také obchody, v prevodovke olej menil som aj rozvody. A za to všetko, čo som prejebal na oprave, suma sumárum už mohol som mať autá dve. No a keď sa ti Audinka zapáči, pošli mail, kľúč, budeš mať kvetináči. Prečo predávam ju, čo je to tu za triky? Stačia mi 2 kolesa, šiel som do Afriky. Na auto ne! Na 1. júla. Dobre, nie? No leď. No okej. Tak nič.